tuolla. Joo. Ano, já vím, že jste poslal tady, že jsem ten jistý e-mail. No. No, hrám ale už. Dál. Tato, děkujem. Správa je základ, my jsme spolu volali dneska taky 5krát. A jsme boli spolu aj osobně, takže... A to nič také, že je podstatné. No, ona má nějaký začarovaný e-mail, vieš, že pošleš dvakrát e-mail. A teda mě píše. Aha. Tak ten kokot má 4100 hodin v Arme 3, tak je retardovaný. A, som tu. Hello. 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 Zazvi píše si teda. Rushby, go, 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 go. Go, go, shit. Shit, shit, shit. To je nejaký potík. Ja. Go mid, go mid. Mid, mid. Mne ide oné, mne... Mid. Lagy mám. Lagy mám. Budou, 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 budou. Drž piču! Mohli mi znášť, dva sa mŕtvi. Dor. Ej, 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 plan A. Plan A, plan A. Let's go. Tak jeden je na Ačku a vy sa tam... Vy si kochotí, chlapci. Poď so mnou na Ačku, ready. Chlapie to? Ready! Hej, keď je na mide, už ťa hovorím na pečka. City, tu. Check shot. USBčko máš. Short one. Poďme long. Mám short. Aha, takže zabehu jednotku, hej? Side main, side. Má 5 nábojov, ten blázon. Tak to je jaký šťastný vôbec. Jebe. Maris. Ježiš, zasa od... Amazing, man. To... You from Poland? Oh, Shema. Yeah, I'm from Chuvashia. Ja si ďakujem, že veľmi pekne na takýto výsap. Si mu povedal. Čo máš? Chceš ísť na nakupy? Nio, zase si prišiel, ak sme rozhrali, že si taký trapko, koko, to už nie si nesúčil. Si takisto. Si taký trapko, že si nešiel s nami zás. To mu ver, kúpiť oblek. Daj, čau. Na čo? Však už si mal svadbu. Však do hrobu. Ináč je o tom, že do hrobu ti dajú papierové topanky a iba ti dajú proste oblek taký, že je iba spredu a zadu nič. Jebe ti, to ma dotkal. Takže tam obliekajú tí blázy, nedajú ti spredu. Teda iba spredu. Spredu ti dajú, zhledu ti nedajú nič. To je nejaká low cost do nále, ty kod, pohrebná služba, ty dement. Si strašne podnikujú, Reddy, daj si tam čosi s hlasom trochu. Ja si ja musíš dať hlasnejšie. Ja sa ťa mám na 100%, mal som ťa na 80% predtým a bol si v pohode. Čiže som ťa... Dal som 96 teraz. No, lepšie kokot. Čo zoberiem, čo to zoberiem? Smoujipy? Dnes let spoučenie. One B. Two B, two B. Two B, one mid. Je pri dverách, na ľavo. Jolo, na blízko. CT. Two B, one mid, one, two A. Čo je za flash byť dementi retardovaný? Spawne, by the way. Po
Poďme pre bombu a poďme spolu mi teraz zahrať. Ináč si zase vymletý. Ideme na long, ready? Mám si... Pôjdem tam. Kobe? Goj. Fade by. To čo mi najebal, to jak vedel, že som tu. Tu middle. Čo mi najebal ten kakac skurven. Poď, plantuj. Side clear. Plantujem poned e-fold nejak. City. City, one. One middle. Half HP short. On je na blízko už. Aj. Dobre scoutku. Jebeče, kde čo si jak? Normálne zbranie. Normálne zbranie sa by tam vybavil, ty gore, chlap. Chápeš tu? Ja som povedal, že dneska nemám vôbec nervy, nebudem zvyšovať hlas, budeme úplne v krytku, sypneme si trošku kávy. Oh shit. Aha, tak mi ešte jeden vypár. Aha! Takže dvaja tam budú hrať nidíček. Nie! To je takýto timing, ty kok. Odpušť long. Z 5v4, 4v2 za minútu. Kamuš, ja nevím, daj dokonca tú bodečku. Long one. Som sám? No a boj, to dáš. Čo to máš zloža? Čo to máš za hnusný kraus? Nechápem toto vôbec. To absolútne, že nechápem. Kedy sa bude Warzone? Neviem, neviem chápem. Tento na CT mal málo, kokot. Lovec Celebrit 87 mesiacov resubscription, ďakujem veľmi pekne. To si nedal. Can drop me deagle, blue. OK. Všetci ma možno na toľku dneska, môže dneska aj kľud, chlapci. Mám very low. Tu half HP, 120 HP, guys. On long. Mám vypo, to je kokot na lavo. Pushing long one. Tá mucha mi pristala na ruke. Pozorám si žmurku na chvíľku. To je skokran to odnome. Počkaj, to bol jeden hit? To bol jeden hit, čo je, videli si to, nemôžem kričať. Na zo stream. Máme nakup? Dobre, poďme. Ak zvýšiš lásky, musíš späť, dobre? Nie. Nezvýšim, bráško. Seba kontrola, rozumieš? A celé vidie aj tých 81, ďakujem ti. Flash is long? Long. Middle scout. Go short together, just wait. Flash and go.
fake me to be. First shot, fake first me. Poďte ja, poďte ja, vy toho rest. Si na CT? Ne. Onk! Mám by. To je kokot, pri dverách na klos. Počúvaj, kde sú. On strtrli. Čo mi? Najebe už, kurva. Mám city, tu city maybe. Maybe short and city. Kým city blue? Short or city? Maybe blast. Pekne. Prečo nepočkáš? Neviem do píče. Ja ti nevím, Karle. Keď drop mi blue. O, palu ľudia, rodinu, tu sa odňakujem, dobre. Čet, strelíme tam tento vyžovaný. Na riklu. Na inú stranu, nie trošku zapíše. Prosím ti, čo by nedostávam aj vy. Nie. Rebel lower. Minus short. One mid. Majú one top tunnel. Auto, auto. Exit. Ja mám lagy proste, chápeš? Great! Great, bro! Lagy? Dvoja na výhra. Skončili sme včera s výhrou, vieš, ak som nechal zapísanú, že vlastne mám jednu výhru a keď teraz dáme 4 po sebe, tak vypadáme cool, chápeš? Na to, že máš 14 ping. Pohoda. 6 ping? Nie, to sú body. Či ping? Kde je ping? To je vidieť. Alamo. Drž píču. Najdáš, keď to bolo napravo, chápeš, jebko? Nebolo to napravo. Bolo to napravo, ping nebolo? Ne. Počúvaj, 15 HP ma nám ide, na CT. A to počúvaj, to by ako... To by si povedal, že on dal dvoch zo šorovu tu nám ide? Any help? Hey, clear. One short, one short. Short máš, close. Go help him, orange. One short, one mid. Mid scoping. Mi to je Xbox. Last mid. Heavy ping. To čo bolo za... Do kolena cez dvere, ty kokon, len nudný frak. 86 rok som mu dal. Lipo má už iba 5. To stačí na 5, nie? Drop, drop, blue. Čo mi na ten nabla, neviem, možno to skipnem. Dostal odo mňa. Je možno aj na mide. On nejakou zaklou smid. Môžeš skápať ty blbečku? Možno pošli long? Short, nie teraz. Short, short, short. Mane long. Hečka, kvám. Je na shorte. Dvaja, dvaja sú tam, dobiče. Majú kalas, na shorte. Short. Čo on robí, keď ma proste vypovedal? Však nič, však dvaja tam veľmi aj prísne sú, jak dementi. One low, one short. Short, one sit. Tento je slepý, to máme. That's short. Šišmár. Som dojebal. Dva do kobby, guys. Preto mi ješ sám s bombou, počúvaj, neviem, či si všimol, boli sme na šorte traja, rozumieš? Traja. Ja nechám, že sme traja na šorte ako a píknem ho jedine, ale sme tam stali vzadu dementi dvaja. Tak blbci! Ten bol zvýšený hlas, to bolo všetko v normu. Can drop him, did you? Na nule.
seconds. Koľko to je, Petri? Keby som možno trafil ten granát, to by bolo dobre, že? To by bola paráda. Tu len tiež pion short. Koľko je dneska ten procházku fight? Asi hej, s týmto to budeme pozrieť, chlapci. Môžeme pozrieť procházku a Glovera prvý diel, ktorý bude mali. Teda prvý meč. Dvakrát Eagle Mastery. 80 vo dvoch. Máme, traja. Kupujeme. To by chcel smoknúť nejako... neviem čo. To je dneska ten fight? Nie, ten starý. Až 11. decembra to je sa mi zdal. Tam vypočte ma na tom bečku. Too short! One more shot. Go kill him guys, please! Do something! Mid left side AWP. Shoot. Mahi zo skalky. Aha, 88 v troch. Ten druhý. A druhému 8 v jednom. Takže dvaja. Eko? A asi per 250, pomeraš mu long. Hráš long guys, okej? Okay? Green can run, okay. Bude flash? Okay. Yep. Dneska mi prišlo ze soudu, že sem 3.11. zemřel. Piče jak. Go, purple! Počúvaj, zastav stoja moji, počúvaj, prečo? Ja som musel schovať, lebo som videl, že mu ide pomôcť tento zákačkom, vieš? Proste ráš longo, oni stoja vzadu, nie je to tak zle. Jediný, čo mal na ďalku zbraň, proste blue, je na mide, si predstav. Je kokot, ako vážne. Toto je úplný kokot, hentem. Má sa crosshair, ty. Dáme si ho cross? Ja by som ho dal 0 fragu do konca hry. Pozri sa. Proti 2550-ke. A dvaja na longu a čakajú, ty kokot. Čo sú to za zúfalci vyjebaní? XDčko, ďakujem, bránci 18, ďakujem veľmi pekne. Takže mám zbraň. Poď flashem ti long. Ja tam nejdem, že to zabudí. Nikto sa mnou nechodí. Musíme nejako short dobiť. Tu by. Ideme B, ty ho zabil. To zabil, tam ide. Mám ide. Na shorte bývajú dvaja res. Môžem ti to flashnúť, ak chceš. Chceš tam flash? Nie, je to smoke, je to smoke. Go short. Pushing B. Go back. Go tunnel, guys. Zas má málo. Go tunnel, fast. Go B. Smoke on doors. On je na mide stále, ty kouta, že iba jeden hráčko, či čo? Mid, doors, go. Ok, smoke, go. Window, and door. Come check door. Čiže, ale chápeš to? Tam sraz nikde nebol. Slash? No HP window. Reflex, ty koko, čo ty je? Pekne. Počúvaj to, jak oni držia? Oni boli traja na mide, jeden na Ačku a jeden Bčku, alebo jak to držali? Oni sú jebnutí, oni chodia všade dvaja. Mi príde, ja idem na long, sú tam dvaja, idem na short, sú tam dvaja. A teraz na longu nikto nebol?
A... Hraju šestí. Já to nechápem, ty kokos. Já nechám, jak to drží, oni absolutně. Dám ti back smoke, no. Nie, hoď do toho smoku. Nie, nie, hoď mi ho takto predo mňa, tak meter a ja skočím na CT. Wait guys, I'm coming. Ja ti to flashnem, vrchom flashujem. No, flash. CT mrtvý. Ešte tam jeden, poď. Čo mám idem? Vybol zo sajtu, pekne, žolo, pekne. Pekne, pekne, pekne. Ej, clear, clear, go. Don't pick. 50 HP last, middle. Let me go short. City. City. Pekne, pekne chlani, pekne. Ešte jedno kolo. Take HP. Ešte jedno kolo, vyhráme prvé a sme v klídku. 3650, čo si mám kúpiť asi? Thanks. Hodím ti na. Máme dobré Bčko spawn asi, nie? Brt, bombu mám vypo. Green, gobi, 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 feed out nades, okej? Okay? Just run. Jeden prešiel, dvaja. Neskoro išiel ten druhý. Už je mid možno? Solo, pozor. Jedi bolo. Bečko, poďme, poďme, poďme. Gobi, please. Neradej. Poďme Bčko. Ja mi dal ešte hlavu. Bežím, bežím, bežím. Don't pick. Môžeš si zomrieť? Tu blbečku. Dobrý smok som launchet. Čo to robí ten dement? Pekne. Musel nám robiť test spawn podľa mňa. So that's full speed, I think. Is that the scroll? What do you mean, help us? Pit, yeah. Yeah, pit, yeah, pit. Okay, Xbox nehodička, to nám ide? To nám ide sa bude úplne random, to bude sám prekvapený, ako som to videl, ty blázen. Najlepšie by som to nikdy nechal zopakovať. Zľava? Mám ísť doľava strany, či kde? Áno. Blue, B, OK, vydav nec. Go. Nice. Doors, doors, doors. Be clear, be clear, be clear. Go. Pekne, pekne, pekne. Pekne, čest, krása. Toto čo bol za nápad? To vychádza, kamoško. Na mide sme mali frak, takže bol maximálne jeden bečko. Vlastne boli tam... Ináč väčšia, ale ľudia sa boli jedného na mide a aj tak boli dvaja bečko. Sure. To je normálne. To sú blbečky. Mám grenade box. Ok, čo chcem? I push middle. I can play B. Blue, go grenade, push me, box. Na bečky, no, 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 I play sure. One mid, one mid. Pekne, žel, pekne, pekne, pekne. Short. Oh, no, no, sorry. Yeah, short. For short, for short. Nedalo sa nič. Kokoti bežia všetci short. I have kids. Oh, fuck. Ramp one. Minus 40. Ramp. Ja neviem nič trafiť. Ja neviem nič trafiť proste. Po čom? Kokot! No ma strašne bal, že ma ešte drkuje, že strieľa, že si uvedomí, že vlastne už je iba jeden. Hmm.
Nade long. Go. Go, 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 go. Ready, hraj prosím, že nebude afrikal, lebo vyskočím, budeme skoře. Kto je bigac, Gobi? Middle. It's B. Na mide, možno co. Play together. Ok, only one, two. Two B, go. One T-spawn, T-spawn, one. Go, go fast B. Jasné, že traja sme tam a jediného zo zbraňou zabije. Wait. Tunel bude. Go. Ale vedia aj piče. Pekne. Go def. To nebolo ani vlastne force, to bolo len... Nice, Iko. Good job guys, good job, Iko. Pekne, ja robíme na to vícať pri nejakej feels good man chlap, že tu, ďakujem. Nie? Tak dík. Dobrá spolupráca. Ale keď nejaká trapná kovy pasla, tak sa príde hneď a hneď sa spamuje, že? Hneď. Kde mám vlastne ja hrať, chalani? Ja neviem. Buď mít. Play B. Gomit jelo, gomit. Fast mít. One lower. Forte. Neviem, kde je ma. Kompaj na mňa nás to. Nice. Good job, ready. Let's go. Desert Eagle. Desert Eagle, bráško. Tamto vegan. Začínam celkom pekne dneska. Nikdy bečku tým bečci. Nečistý za to. Go middle, jedno. Long coming. Reset. Be clear. One middle top. Something. Okay. One shot. Half HP? Je dole, v jame. Top mid one. Short jedno. Short. Trilong. To ty koho, to kdo tam bolo? Carp and long. Jump. Chod do piče, toto mi najebe. To koľko ich tam bolo tých bláznov, normálne zlakov. Ani drop. Can you drop me? Thanks. Come play solo B, play 3 please. Need to be smoke. Short. Too short. Pushing A. Bomb has been planted. Jaké to prezrádza? Middle one. Pekne. Jedna middle, poď. To je tvoje. Kde je ten kokot? Tento furt ma zabije!
Retardovaná opica pojebaná, skurvená. Môžu ísť Bčko? Môžu ísť Bčko? Môžu ísť Bčko? Môžu ísť Bčko? Raz long? Yeah, again. Prečo mám to, choď tam. Kiko 35, Iges. Kiko, Kiko 1, 3, 4, 5. Pozerajte to. Flash left. Go B, blue go B. Nice. Wait, čo je už? Je na close. Loč, PB. Je na close je. Side. Prebíja. Čo si nešiel? Ticho. Kde môj? Na Bčko. Nemáte bombu asi. Play together with me. Nice. Posledný. Pekne. Bože, Eka vyhrávame a s Nakubom nie, jak? Smoke. Ja to dám vždy jen tak. Lebo ja môžem odtiaľ spraviť dve možnosti, vieš, že úplne pekne zľava s tým, že môj push mal CT, alebo môžem skočiť dole a ísť z mojej nástroje. Čiže tam push. Chceš tam flash rest? Či ready? Jedem do spodne, ja mám spana spodne. Ja nie budem to pushovať, idem na CT. Let's go. Okay. Tak ja budem doma. Môžu byť na short. Chopper tam voľ. Short clear. B, to B. One more, help. Nice. Máš aj jedný 27 mesácov, ahoj. Ďakujem. Nebude to obal, dúfajme. Dúfajme. Mid push. Schody. Short. Nice. Ten HP. Mid ten HP. A to ja som sám? To kde vás zabili do piči toľky? Ah, boha. By som nepúšoval, keby viem, že som sám. No čo za oči, ty kým. Drop. Pusím ťa na short, Reddy, kto to pušnú, poď. Poď bežu. Long. Mid je čistý. It's not B. Long something, long. It's long. Long, go. Blue, what the fuck? Rampage. Planting. Blue, wake up. It's A. Okay, this is it. Za auto má 20 HP. Nice. Ramp, Gus. Ja som ho misol s tým IPom! Chápečme ramp. Ramp, Gus. Gus. Back. Nice.
Počúvaj, ma som myslel streamu, keď som vyskočil hore, žolo. Ma sa myslí s tou M-kou do piče. Ja som nevedel, že máš výpoku. Ale ešte on ma nevidel, on mal zoomnuté, kápe, on nevidel, a som ho myslel, keď ma nevidel ten dement. Ne! Ani decibel. Čo robíš, Omen? What the fuck? Si takto vzdal? Ja som kokot. Drop. Drop, drop mi modej? Drop. Ja mám račnú mid, chlapci. Rene, ďakujem, ty máš bade väčšie. Čo si nikol M-ku? Prečo som sa na Ačku, halo? Žolo, to čo je? Si blázon? Thanos? Môžu ísť za? I think it's low the B, guys. Yeah, B. Ty kuko ready. Skoro ma zaz... B, nice. Last. B last. Go, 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 B. Xbox. Nemá láboje, teko. Dobre, len všetko vedieť na boju. NIE! OK, M4 nám zlakol. Že mám Galil. Čo robíš? Takám, ty? Na, nice. One moment. Ha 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 ha. Mid doors. Dobre. Ešte mi okoviš tam ujde. Nice, ready. GG. Dobre, pome. CS 2-0. Ľahká výhra, jebe. Druhá bude jahšia, Berta.